Pozdravujem čitateľov do Lotyšska. Horúce leto 68 je môj román, ktorý som prežil, keď som mal 10 rokov. V roku 68 Československo obsadili ruské tanky a nasledovala veľká vlna emigrácie. Tu, kde sme, je Bratislavské divadlo Gunagu, v ktorom už 35 rokov pracujem a režírujem. A presne táto fotografia za mnou je z mojej dramatizácie rovnomenného románu. Takže nech sa vám dobre číta.